Čauko ľudia, moje meno je Adman a ja vás vítam u nového videa. Keďže ste na minulom videu dali 2 lajky, čo si veľmi cením, tak máme tu druhý let's play. Ideme si zahrať Rocket League. No veď hej. A máme si zase dubly. Trošku som hral duely, na dueloch som si vybojoval Silver 2, čo veľmi som rád za to. No a tak poďme do zápasu. Takže sme v prvom zápase. Uvidíme, či sa nám to podarí vyhrať alebo nie. Sme oranžoví. A no tak teammate teraz nejaké fakt bomby ide a ja idem dorážať, tak nejdem. To neviem teraz, čo robíme absolútne. A nie. No tak ideme sa teraz dohodnúť, že čo máme robiť. Ale pekný gól. Nejak sa to tam odrazilo aj od typka, ale je to môj gól. Nie, no tak teraz sa to neodrazilo vôbec dobre, ale teraz už hej. Už to majú v pásme a ja skúšam, ale nič. Ešte dobre zobral, to nevadí. To som tiež neurobil najlepšie, aj nie v tomto bránke, je to gól 2-0. A mám aj rovnú asistenciu, výborne. Tak už je to 2-0, tak rovno môžeme prvý zápas vyhrať, ale dostali sme gól. Nevadí, no tak asi bezgólový zápas to nebude veľmi. No tak teraz som zaujímavá tyčka, dobre. Ešte to sám nejak lietalo, dobre. Pohoda. Výborne, teraz to teammate dal dopredu. A možno skoruje, ale ja to tam ešte dorážam, sa to strojí veľmi vysoko. Ide tu zase na mňa. Nie, je to gól. Nevadí. Musí to tam týme nejak odstreliť a výborne. Ja to tam skúsim, ale už to nejak... Double touch! Gól! Je to tam 3-1, výborne, no tak... Už konečne sa mi nejak... Začínam nejak skorovať, pretože v minulom let's play som dal fakt iba 1 gól. Tak poďme do toho, poďme to tam nejak pretlačiť, ale výborne, teammate to odstrelil preč. Možno vystrem, ale nie. Ešte šanca, nie. Môžem dať na 4-1, ale nie. Ale teammate to tam aj tak dal, takže vyhráme. Asi vyhráme prvý zápas. Tak a pozrite sa, 5-1. No tak toto. Hat-trick v zápase. No a môžeme dať ešte na 6-1. A to sa stane. No tak ja neviem, čo s tým Rocket Leagueom fakt. Dneska som fakt nejaký lucky alebo čo. OK, takže sme v druhom zápase. Uvidíme, či sa nám aj tento podarí vyhrať. No, všetci Octane, no tak toto bude zaujímavé. Nejak sa to tam pretláča, ale nič. Ešte, nemal som flip. No, tak teraz to tam pekne teammate skoro dal. Možno to tam ja dám, ale nie. Zase niečo tam snažím vymyslieť. Ale pozor, to som mi úplne nahral. Odstrelujem. Teraz zase teammate. Nie, zase som im pomohol. Výborne, teammate už ide dopredu. A pozor, je to gól, prehráme 1-0. Výborne. Ide to do bránky, ale
Tak nešlo im to do bránky. No, tak toto bol taký close a teraz to ide nám do bránky. Tak 2-0, no. Tak idem po kick-off, ktorý som, neviem, či to môžem povedať, že vyhral. Ani gól, ale už, no tak si to tam dali on. Teraz by som to vedel aj nesavenúť. A to nevyzerá dobre veľmi, odstreľujem to. A je to gól! Je to gól! Výborne, no tak je to 2-2, super, no tak teraz som sa mega potešil. Dobre, tak som to dal. A rovno sme to aj otočili. No tak toto bol rýchly obrat, fakt toto. No tak toto sa mi podarilo fakt natočiť také pekné. Ešte to tam odstrelím, ale toto už gól nebude. Ale dobre, berem späť. 4-2, výborný výsledok, no tak čo na to mám povedať. Dneska sa mi fakt darí. Dobre, už 5-2 nedám asi. Ja už to odstrelil. Nemôže si dať vlastný. Bože, on si dal vlastný gól. Ale nevadí, aj tak sme vyhrali, takže chill. OK, takže sme v 3. zápase, možno rozhodujúcom, pretože teraz, keď vyhráme, no tak sme vyhrali, pretože je to 2-0. A keď dáme 3. výhru, tak som vyhral. To by bol zaujímavý let's play, fakt. Ale idem tu tam. Nevadí, tak teraz to teammate, no myslím, že saveol, lebo tak to vyzeralo trošku. Nie, to go nevadí. Ani toto, na toto som už prehnal. Toto tiež prehnané. Tiež prehnané, to už prehnal teammate. No tak to som až veľmi dal. Zle. Nevadí. Toto je fakt zaujímavý zápas. Nevadí. No, tak neviem, čo sa tu teraz deje, fakt. Ale nejde im tu do bránky, nevadí, zase tyčka, jak shot. No a tak toto nám už ide do bránky, ale dobre nie. Dobre! No tak teraz nám fakt protihrať saveol a je tu rovno gól, no tak. Toto bolo fakt pekne od neho. Ďakujem mu z celého srdca, že nám to takto saveol. Ale pozor, no, tak nevydržal to na dlho, no. Je to 1-1, vyrovnali to. Pozorne, že ďalší gól, tu už bolo prehnané, pardon. Neviem rozprávať. Nevadí, ideme do overtimeu. Idem radšej do bránky, lebo kto vie, čo sa môže stať. Ešte nie, teraz idem. Nečakal to, no. Ale toto už je gól. A vyhrali sme aj 3. zápas v rade. Ale že by tento let's play neskončil tak rýchlo, tak si dáme ešte bonusový zápas. OK, takže portuje nás to do bonusového zápasu, kde uvidíme, či vyhrám alebo prehrám, pretože let's play už sme vyhrali. Takže uvidíme, či vyhráme aj bonusový zápas a hneď teammate, co sám saveol ako nič. A teraz to saveujem ja. Výborne. Tak, ale títo hráči sú už 100-krát silnejší než tí na Silver 1, no. Hneď hovorím. Hneď už aj dostávame gól. Musí byť v bránke teraz. No tak to nás ho robil mega. Nevadí, no. Tak tento zápas nevyzerá. Ale kto vie? Aj minulý zápas sme akože vyhrávali. No prehrávali 2-1, ale sme ho vyhrali. No vidíte, čo poviem? Hneď
teammate krásny gól. Odstrelil to tam. Mám na to tam určite nice shot. No, chce nám treba dať ešte jeden gól. No tak teraz sa to pekne laglo. Dobre. Ne, no mi to dalo preč. Sama hra už. No, tak to vyzerá veľmi zle. 3-1, no. Ja, to nevyzerá vôbec dobre. Po kick-off. Že som prehral, výborne. Teammate save. Výborne, ja už mám save. Zase save, to už ani neviem jak, ale dobre. Save zase. Sorry bro, nechcel som ti to zobrať. Dobre, oni si to odstrelili. A do vlastnej bránky, výborne. No tak, jeden gól nás delí od remízy. A prípadne aj výhry. Teraz to odstrelím, hoď to nebude gól. Z nich 8, 7, 6. No tak toto nevyzerá dobre. Výborne, safe. Nemáme boost, nevadí. A prehrali sme bonusový zápas, no čo na to povedať. Nevadí, no. Tak, OK ľudia, dúfam, že sa vám tento let's play páčil aj s tým bonusovým zápasom. Na ďalší let's play potrebujem 2 lajky, bude to zase podpora a natočím druhý let's play. Tak nezabudnite dať lajky 2, odber, aj zdieľajte a napíšte komentáre, že s čím, že čo si mám ako nastaviť, že by sa mi lepšie hralo a že by boli lepšie let's play. Tak čau.